Chceš pravidelne meditovať? Tu ti ukážem cestu, ako sa ti to určite v pohodičke podarí. Bod číslo 1. Nájdi si veľmi dobré dôvody. Dole prelinkujeme jedno videjko, kde sme hovorili o 5 veľmi dobrých dôvodoch, prečo by mal človek meditovať. Samozrejme, tých dôvodov môže byť oveľa viacej. Ale čo je veľmi podstatné pre meditáciu, potrebuješ mať aj duchovný dôvod. To znamená získať osvietenie, spojiť sa so svojou dušou, spoznať seba samého. Prečo je to tak? Ak budeš mať len materiálne ciele, pokiaľ ten cieľ je nezískaný, bude ti myseľ neustále hovoriť. Zbytočne tu sedíš a čučíš do sviečky, tak či takto, alebo ono ešte nemáš. Rob radšej niečo užitočné. A keď už ten cieľ získaš, tak ti znova tá istá tvoja myseľ povie, a tak už vidíš, už nemusíš meditovať. To je celé o ničom. Zbytočne tu budeš strácať čas. To znamená, tvoja myseľ je časťou systému, tvoje ego je časťou systému a ono nechce, aby si ho skrotil. Tvoje ego je ako kôň, ktorého máš osedlať a cváľať svojim cieľom a do kráľovstva Božieho. Ale tento kôň nechce byť osedlaný. To znamená, pokiaľ ty nebudeš meditovať, nedokážeš tohto koňa osedlať. A on to vie. A preto urobí všetko preto, aby si nemeditoval. Neber preto takéto myšlienky vážne. Za druhé, použij silu tvojho podvedomia. Dole nájdeš link na náš denník. Ten odporúčame, aby si ho robil, lebo pomocou tohto denníku môžeš veľmi silno ovplyvniť tvoje podvedomie. Je tam bod číslo 2, ktorý človek vyplňuje ráno a do tohto bodu 2 človek píše veci, ktoré chce robiť, ale nie je ešte zvyknutý robiť. Tým, že to človek píše perom na papier alebo ceruzkou na papier, alebo samozrejme môžete použiť iPad a takýto iPencil, tak je to veľmi silný signál pre podvedomie, že toto je veľmi dôležité. A keď to urobíte 2-3 krát, vaše podvedomie začne automaticky hľadať spôsoby, ako si na meditáciu alebo to, čo tam napíšete, nájdete čas. Kľudne tam môžete písať meditácia alebo učenie jazyka alebo nejaké iné veci. Ale nepíšte tam viac ako 2-3 nové veci, ktoré chcete zvládnuť. Napríklad, pokiaľ som ja ešte nemal napísanú knižku, žiaľ v danom momente je len v nemčine, písal som tam píš knižku. Keď som robil na pesničke, ktorú tu prelinkujem, alebo na meditácii, písal som tam pracuj na meditácii. V danom momente tam napríklad píšem pracuj na YouTube videách. Za tretie, naplánujte si určité čiastkové ciele alebo akým spôsobom budete meriať to, či sa posúvate ďalej alebo nie. Samozrejme, prvým takýmto čiastkovým cieľom by mala byť pravidelnosť v meditácii. A samozrejme otázka, ako môžem merať pokrok v meditácii. Ten pokrok sa meria napríklad tak, že zisťujete alebo pozorujete, ako dokážete reagovať v nejakých kritických situáciách. Za druhé, koľko času počas dňa dokážete byť tu a teraz jednoducho šťastný. Uvidíte, že čím lepšia vaša meditácia bude, tým šťastnejší budete. Pretože človek získava šťastie práve z toho dotyku so svojou dušou, z dotyku so svojím nekonečnom. Človek je šťastný automaticky, keď sa dotýka nekonečna v sebe samom. Ak ale nie je v spojení so sebou samým, to je jedno, čo on na fyzickej úrovni dosiahne alebo nedosiahne, nebude šťastný. Spojte sa s ľuďmi, ktorí už meditujú, alebo takisto meditovať chcú. Dohodnite sa na tom, ako sa vzájomne budete kontrolovať, alebo si vymieňať názory alebo svoje skúsenosti. Napríklad vy meditujete ráno o 6, niekto iný medituje ráno o 7 alebo o 8 a napríklad o 12 si môžete dať nejaký 5-minútový hovor, aká bola vaša meditácia. Už tým, že budete vedieť, aha, budem s niekým rozprávať, kto sa ma bude pýtať, aká bola meditácia, vám nedá a tú meditáciu aj skutočne urobíte. Samozrejme, nespojujte sa s ľuďmi alebo nehovorte ľuďom, ktorí sú negatívne nastavení na meditáciu alebo duchovné praktiky o tom, že tieto veci chcete robiť denne. Určite vás budú odhovárať a naopak tá energia sa bude negovať. S čím väčším počtom ľudí budete spojení, ktorí meditovať chcú alebo už meditujú, tým jednoduchšie to pre vás bude. Samozrejme, tá spoločná meditácia môže byť aj spoločná fyzická meditácia, alebo sa dohodnete na nejakých časoch, alebo jednoducho na nejakých kontrolných telefonátoch alebo SMS-kách. Bod 5. Pravidelne čítajte alebo počúvajte duchovnú literatúru. Tuto máme linky na audioknižky a na knižky, ktoré odporúčame. Nemusí to byť dlho, stačí 30 minút denne. Je to veľmi podstatné na to, aby ste neopakovali chyby, ktoré už tisíce ľudí pred vami zopakovalo. Alebo aby ste sa nadchli niečím novým, aby ste zistili nejaké nové techniky. Nesnažte sa vynájsť bicykel, keď už je dávno vynájdený. Jednoducho si o tom prečítajte nejakú knižku. A je dobré čítať knižky z rôznych strán, z rôznych kultúr,
získavať rôzne názory. A s tým súvisí aj bod číslo 6. Zoznamujte sa fyzicky s ľuďmi, ktorí v meditácii už niečo dosiahli. Napríklad zoznamte sa s ľuďmi, ktorí minimálne 5, 10, 15 rokov meditujú. Samozrejme, ten čas, ako dlho ten človek medituje, neznamená to, ako ďaleko on došiel. Poznám človeka, ktorý za 2 roky sa dostal veľmi hlboko alebo veľmi ďaleko. Takže to v žiadnom prípade nie je o tom, ako dlho ten človek meditoval. Ale je veľká pravdepodobnosť, že keď sa tomu človek venuje desiatky rokov, tak vám bude vedieť veľmi dobre poradiť, čo máte alebo čo nemáte robiť. Za 7. Uvedomte si, ako som hovoril aj v bode 1, že vaša hlava bude stále proti. Znova, prečo? Pretože je časťou Matrixu a jej úlohou je urobiť všetko preto, aby ste ju nedostali pod kontrolu. Vy nemôžete myšlienky ovládať myšlienkami. A v meditácii sa môžete dostať nad myšlienky, do vyšších dimenzií, z ktorých potom je jednoduché tieto myšlienky kontrolovať, alebo si ich nevšímať, nereagovať na ne. Za 8. Musíte sa naučiť aj povedať nie niektorým veciam. Napríklad alkoholu, alebo nejakým extrémnym technikám, alebo zbytočne strávenému času pred televízorom. To neznamená, že si nemôžete pozrieť Netflix, ale musíte ho pozerať hodinu alebo 2. Možno stačí, keď si pozriete v Netflixe niečo 30 minút a miesto toho si 30 minút pomeditujete a potom 30 minút alebo 20 minút budete čítať alebo počúvať zaujímavú duchovnú knižku. Nebojte sa, tá cesta dovnútra určite nie je nudná. Naopak, neskutočne veľa sa naučíte, oveľa viac ako keď budete pozerať televízor alebo Netflix. A s tým súvisí znova aj to, čo vám vaša hlava bude hovoriť. Ona vám vždycky povie, že nemáte čas, nemáte priestor. Jedno čínske príslovie hovorí, každý by mal meditovať minimálne 20 minút denne. Ale ak má človek veľa práce alebo veľa zodpovedností, mal by meditovať až hodinu denne. Prečo? Pretože potrebuje nadhľad, pretože potrebuje kľud, pretože potrebuje širší uhol obrazu, potrebuje tú vec pozorovať z nadhľadu. Vy viete sami veľmi dobre, ak sa dobre cítite, ak ste v rovnováhe, za krátky čas urobíte kopec práce. Ak nie ste v rovnováhe, budete sedieť pri počítači aj 12 hodín, aj tak z toho nič nebude. Preto, ak vám vaša hlava povie, ty na to nemáš čas, povieš, musím mať na to čas, pretože tu nejde o to, ako dlho budem robiť, ale ako efektívne budem robiť. Vy viete, že jeden zlý telefonát môže pokaziť všetko a jeden dobrý telefonát môže všetko vyriešiť. A to, či ten telefonát bude dobrý alebo zlý, o tom rozhoduje v prvom rade vaše vnútorné nastavenie. Keď vy budete v pohodičke, tak aj ten telefonát pôjde dobre, alebo aj tá práca pôjde od ruky. Ak ste nastavení zle, budú sa veci mršiť. A za 9. My robíme vždycky to, čo nám prináša radosť. Neurobte si z meditácie nejaký stresový faktor. Nepotrebujete sa nútiť hodiny meditovať alebo sa snažiť dosiahnuť astrálne cesty alebo komunikáciu s archanielom Gabrielom. To je totálny nezmysel. Ak aj zaspíte pre meditácii, nie je to vôbec problém. Tu ide o to, aby ste mali čas pre seba, pre svoje vnútro, pre introspekciu. A hlavne na začiatku sú ľudia neskutočne frustrovaní, keď ich pozornosť odíde niekam inam. Buďte vďační za to, že ste si všimli, že vaša pozornosť odišla. V tom je finta. To znamená, miesto tej frustrácie, zase mi odišla pozornosť, si povie, super, uvedomil som si, že moja pozornosť nie je tam, kde by mala byť a vraciam sa do toho bodu koncentrácie. To je ako keď zdvihnete činku. To znamená, to je normálne, že vaša pozornosť odíde. Ale tým, že ju vrátite do svojho koncentračného bodu, napríklad do techniky lotosového kvetu, alebo späť do nahrávky, napríklad tu prelinkujeme našu meditáciu pre začiatočníkov, tým, že tú pozornosť vrátite do toho koncentračného bodu, ste vlastne vyhrali. To je váš tréning. Takže nebuďte prosím frustrovaní, nedávajte si vysoké ciele. Tu ide v prvom rade o pravidelnosť, ale povedzte si, áno, v tomto čase ja si oddychnem, to je čas pre mňa, keď sa dostávam do vyššej dimenzie, keď si oddychnem, keď sa snažím byť pozorovateľ. A vašou úlohou je urobiť to najlepšie, čo dokážete. Je normálne, že niekedy tá meditácia ide ľahko a niekedy tá meditácia ide ťažko. Ak máte k meditácii nejaké otázky, prosím napíšte nám v komentároch, veľmi radi vám odpovieme. Nezabudnite potom tieto body znova zopakovať a v ďalšom videu sa dozviete, ako môžete meditáciu prehlbiť, ak ste už získali pravidelnosť. Čau.